Tak znovu zdravím všetkých, ktorí vlastne pozerajú na môj experiment s avokádo kôstkou. Začala som to robiť 18.3., kde vlastne som v parte číslo 1 ukázala, ako sa vlastne kôstka vyvíjala. Keďže mi táto kôstka strašne ako narástla teraz za 1 mesiac, vlastne veľmi sa vytiahla, tak jednoducho som sa rozhodla, že ju už nenechám vo vode, korene sú strašne veľké, ale ju jednoducho presadím do hliny. Takže som si nachystala umelú fľašu, aby som vlastne mohla pozerať, ako ďalej rastie moje avokádo. Tak korene sú veľmi dlhé, takže vlastne som si ich musela odmerať, koľko asi vlastne tie korene budú potrebovať do dĺžky. Takže zrezala som si fľašu asi 2/3, aby vlastne som potom mohla do toho dať hlinu. Tak, fľaša je zrezaná. No a teraz vlastne, čo by som potrebovala, urobiť na spodku aspoň 1 alebo 2 diery, aby vlastne voda mohla plynule odtekať. Pretože avokádo nemá rado veľa vody a vlastne nechcem, aby bolo úplne prevlhčené a premočené. Takže som si urobila 2 diery a na spodok som dala vlastne 2 kamienky do týchto dier, aby vlastne tak prírodne udržiavalo tú hlinu. Takže dala som do pripravenej fľaše dostatok hliny a opatrne som vlastne presadila avokádo. Zatiaľ mi pekne držalo na týchto udržiavacích paličkách a hlavne som tam dosypala teraz do plná hlinu. Dosypala a zarovnala. Tak, hlina vlastne išla po povrch s tým, že 1/3 môjho avokáda kôstky vlastne ostala vonku, aby tam mohli rásť ďalšie konáriky. Takže takto to vyzeralo, keď bolo už avokádo zasadené. Vyrovnala som ho, vybrala som preč tie pomocné špajchle a trochu potrebovala hlina zaliať vodou. Keďže je plexi fľaša bola veľmi nestabilná, tak som sa rozhodla, že ju dám ešte do ďalšieho kvetináča, ktorý vlastne túto stabilitu celej rastlinky v hline podporuje. Takže zaliala som to vodou, asi 1-dňovou odstatou vodou a potom som si pozrela, že koľko vody tam je. Takže avokádo vidíte, že je z vrchu stále vonku 1/3 avokádo kôstky. Tak, voda sa mi spustila, nebolo to veľa, voda sa mi spustila až dole a predpokladám, že bude stačiť ju zalievať 1 krát v týždni, podľa toho, aké sú horúčavy v izbe. Avokádo sadeničku si nechám naďalej v izbe, tam, kde bola, a budem ju neustále pozorovať a zavlhčovať listy, pretože avokádo to má rada. Nemá rada ostré svetlo, len takéto za záclonou,
takže uvidím, ako ďalej v hline bude rásť a zväčšovať sa. Tam dole už rastie druhý výhonok.